sa za Wojtkom Nemečko. Teraz by už do týmu Edžia Nečis. Hlavným trénerom Mládeže z Košice je pán Maroš Kováčik. Jeho asistentom pán Peter Jankovič. Dovolte mi predstaviť vám aj rozhodcovskú trojicu dnešného zápasu. Budú nimi páni Zdenko Ritzado a Sanča. Uličko, vítajte ešte raz na Infinity Arene. Vítajte na zápase Nemečko z Košice s Crystal Palace. Užite si tento duel, príjemnú zábavu. 3, 2, 1, nepomal! Hej, teraz to už vyšlo! Adrenalín v tele stúpa, po čele ti steká bod. Vyhrať môže iba jeden, je to hop alebo drop. Adrenalín v tele stúpa, aj bez krídel poletíš. V dobrom týme dobrá súhra, na anielom uveríš. My sme tu pre vás, cieľ máme jasný, náš čas je teraz. Znie pokrik hlasný, z plných pľúc poriadne a spolu všetci kričíme anieli, vy ste tu hviezdy. And you let them play offensive rebound of the free throws. So rebound the ball. My sme tu pre vás, cieľ máme jasný, náš čas je teraz. Znie pokryt hlasný, z plných pľúc poriadne a spolu všetci kričíme anieli, vy ste tu hviezdy. Basketbalmy máme v krvi, súpera si podáme, anieli vždy budú prví, my to prosto vyhráme. Atmosféra v hale rastie, Košičanky hrajú prím, anielom nech praje šťastie, nech vyhrá dobrý tým.